Nemáte jasno v parametroch? Pochopenie súradníc v Revite je pre vás komplikované? Vytvorenie terénu zo zamerania a výkupové práce sa zdajú ako príliš náročné? Že na detaily musíte použiť AutoCAD? A čo filtre, pripojené súbory, zdieľanie práce, tvorba pohľadov, spárožezy a mnoho iného? Potom ste tu správne. Pripravil som pre vás online kurz pre stredne pokročilých v programe Autodesk Revit. Tento kurz je zameraný na výučbu stredne pokročilých techník v Revite. Predpokladom pre úspešné zdolanie tohto kurzu sú aspoň základné znalosti práce v Revite. Kurz priamo nadväzuje na kurz pre začiatočníkov, takže pokiaľ ste absolvovali tento kurz, mali by ste mať dostatočné znalosti pre úspešné absolvovanie tohto kurzu. Na rozdiel od väčšiny iných tvorcov som ja sám aktívny projektant a Revit používam každý deň. Moja snaha preto bola vytvoriť kurz pre projektantov od projektanta, a to tak, aby bol obsah kurzu čo najprínosnejší pre vašu prax. Tento kurz má viac než 9,5 hodín výukových videí. Jednotlivé témy a sekcie som však rozdelil na menšie celky, aby boli jednoduchšie na spracovanie. Celý kurz prebieha online formou a vďaka tomu si môžete prispôsobiť tempo podľa seba a svojich časových možností a k jednotlivým lekciám sa podľa potreby vracať. Na konci tohto kurzu budete vedieť správne založiť projekt do súradníc a vytvoriť terén zo zamerania od geodeta. Naučíte sa vytvoriť detaily, spárožezy, výkresy výkopov a pohľadov priamo v Revite. Pochopíte zdieľanie práce, prácu s pripojenými súbormi, filtre, materiály, parametre a mnoho iného. Nečakajte teda a začnite s výukou už dnes.